Chceš poznať môj svet? Pozri sa, čo tu máme dneska. Dneska není už včera, lebo dneska počujem všetkých ľudí tlieskať. Chceš poznať môj rap? Vnútornú silu, to je to, čo v sebe musíš nájsť. Posunúť sa ďalej dopredu a nelen ostať. Pocity premením, osobnosť a imidž pritom nemením. Dneska je deň, keď nepotrebujem nič. Mám všetko, čo treba a ostatné mám. Čau, to je DNA, zdravím celý východ, zdravím Košice a chcem vás všetkých pozvať na akciu, ktorá bude 27. januára budúceho roka a bude to koncert Môj DNA Revolucionár. A prečo by som mal dojsť je to, že to bude exkluzívne so živou kapelou, takže dojdi sa zabaviť T-klub Košice 27. januára. Čau. Celý život čakáš, nikdy neprestaneš. Celý život hľadáš, niekedy to nenájdeš. Nikdy nepochopíš, že na silu sa to nedá. Že hľadáš iba ihlu v kope sena. Čím viac tlačíš na pilu, tým viac stupíš ju. Chceš upísať dušu na silu, upíš ju. Hľadáš, o každej myslíš, že je tá pravá. Nechce byť sama, chce byť tvoja milovaná mama. Vychovávať tvoje deti, uvariť večeru, po večeri štietka, čo vystrieda gazdinu, pri to všetkom stíha. Zahrať na milu, počkať ťa doma, keď vybehneš si na chvíľu von.